Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa ManStacku. Komponenty, ktoré sme dosiaľ vytvárali, boli statické komponenty. Nereagovali na akcie užívateľa ani na udalosti. Spôsob, ktorým React umožňuje vytvárať dynamické komponenty, čiže komponenty, ktoré dokážu reagovať na akcie užívateľa a udalosti, je založený na stave, na state. Stav je datová štruktúra, model, po zmene ktorého React stránku znova zrenderuje. Porovná starý virtuálny dom s novým virtuálnym domom a zmení iba efektívne zodpovedajúcu časť v reálnom dome. Otvoríme si náš editor VS Code od Microsoftu a najskôr pridáme ďalší skript, aby sme si zjednodušili písanie pri sledovaní, pretože ak nazveme ten náš skript menom start, tak nemusíme písať npm run start, stačí písať npm start. No a tento program nám spustí to sledovanie, ten transpilátor. Uložíme, otvoríme si terminál . Spustíme server a na novej záložke spustíme ten transpilátor npm start. Vidíme, že to funguje. Ešte zmeníme farbu zobrazenia elementov LI, čiže komponentu postava, pretože zelená farba sa využíva pri renderovaní, ak nastavíme to renderovanie tak, aby nám to ukázalo, čo sa renderovalo. Otvoríme si konzolu a tu si nájdeme renderovanie a nastavíme, aby pri tom renderovaní to tak na zeleno bliklo. Kvôli tomu som zmenil aj tú farbu. Keď stránku obnovíme, tak vidíme, že sa renderuje celá, že blikla na zeleno celá stránka. A keď tu dynamicky pridáme nejaký prvok, tak sa nebude renderovať celá stránka, neblikne na zeleno celá stránka, ale iba časť. Tak ideme pracovať s tým app.jsx. Prejdeme do hlavnej triedy plochozem a pridáme tu konštruktor. Keď pridávame konštruktor, tak musíme najskôr zavolať konštruktor tejto triedy, z ktorej naša trieda plochozem dedí konštruktor triedy React Component. A to sa volá týmto spôsobom, super. Až teraz môžeme vytvoriť ten stav. Stav sa vytvára podobne ako vlastnosti props. Na prístup k vlastnostiam sa používa objekt this props a na prístup ku stavu this state. Je to tiež objekt, ktorého jednotlivé vlastnosti budú predstavovať to, čo chceme na stránke sledovať. My chceme na tej stránke sledovať toto pole. Pole objektov postav. Nazveme tú vlastnosť, ktorú sledujeme rovnako. A jej hodnotou bude pole objektov postav. Keď si stránku uložíme a znovu zobrazíme, tak vidíme, že všetko funguje. A keď si pozrieme na záložku React, tak vidíme, že tu pribudol stav.
vlastnosťou pole objektov postava a je toto naše pole objektov postava. Ako sa bude tento stav meniť, tak sa bude meniť aj tento atribút, pretože jeho úlohou bude zobraziť iné pole. Hodnotou toho atribútu bude this state pole objektov postava. Vidíme, že so stavom na rozdiel od this props pracujeme v jednej triede. Keď sme používali this props, tak sme v rodičovskej triede vytvorili nejaký atribút a potomkovi sme s týmto atribútom pracovali pomocou this props. Tu pracujeme this state v tej istej triede. Uložíme a uvidíme, že sa opäť nič nezmenilo, pretože na úvod je hodnota toho atribútu postavy tá istá, ako je stav. Ideme ten stav zmeniť. Použijeme set time out. Ten stav zmeníme o 2 sekundy. Zavoláme metódu, ktorú ešte nemáme definovanú. Je to metóda triedy, tak sa dostaneme ku nej cez this a nazveme ju pridaj objekt postava. No a aby sme vyriešili problém s kontextom this, aby to this ukazovalo na inštanciu komponenty plochozem, tak použijeme metódu bind a this a zavoláme to teda o 2 sekundy, čo je 2000 milisekund. Ideme vytvoriť tú metódu pridaj objekt postava. V tejto metóde si vytvoríme kopiu toho pola objektu postava. Takže môžeme, bude to konštanta, bude to nové pole objektov postava a tú kopiu vytvoríme tak, že získame prístup k tomu starému stavu a použijeme metódu slice bez akýchkoľvek argumentov, čím vytvoríme nové pole, ktoré bude mať rovnaké hodnoty ako staré pole, jednoducho bude to jeho kópia. Pretože keď chceme meniť stav, tak ten stav meníme na kópii tej vlastnosti, ktorú sledujeme. No a teraz do toho nového pola vložíme pomocou metódy push nový objekt. Ten nový objekt postava bude mať ID 3, meno bude mať hvel a kniha bude sestry strigy. Tak máme vytvorené to nové pole, ktoré sme už aj zmenili. No a teraz musíme zmeniť stav.
a ten stav sa zmení pomocou metódy nastav stav. Takže pre objekt komponentu nastavíme stav pre vlastnosť pole objektov postava na to nové pole objektov postava. Uložíme, zmenšíme konzolu, obnovíme stránku. Prvé renderovanie celej stránky a teraz, ak ste si všimli, sa nazajno zafarbil iba ten záver. Ukážeme si to ešte raz. Celá plocha zelená a teraz iba táto časť. Môžeme si pozrieť aj stav, že sa naozaj zmenil. Máme tu teraz pole so 4 prvkami. Končím túto lekciu, ktorá bola prvým krokom na ceste k vytváraniu dynamických komponentov. React znovu renderuje časť stránky iba vtedy, keď sa zmení stav.